jedny. Prídu ešte jedny, tak poprosíme Marcocha, ďakujeme vám, poprosíme ešte jedny. Sonička sa zatiaľ presunula k pánovi doktorovi, aby sme si vyhodnotili to, čo sa pýtate, čo vás zaujíma. A toto je taká krásna atmosféra, taká už keď je malé čierne. No, tak toto je on. To je krásne. Áno, presne s tými trošku lodičkovými, ako ste vraveli. Tuto máme aj aplikácie, také zlaté zipsíky, troška to oživí, nie je to zase úplne viditeľné. Super, tu máme strih vlastne do pása. Vždy si musíme dávať pozor napríklad na ten empírový strih, lebo to zase nepristane. Nie každej z nás. Keď máme napríklad väčšie brúško, boky. Áno, alebo toto zase môže robiť, že ona má úzučky, pekný pás, má dosť, aj teda, ale krásne to robí vlastne tú vázu, tú babskú postavu. Áno, tie presypacie hodiny. Tie presypacie hodiny, ako by to malo byť. Super. Ďakujeme veľmi pekne, Mirka. Ďakujeme vám za návštevu, ďakujeme za inšpiráciu a verím, milé dámy, že spoločne s nami trošku prevetráte váš šatník a že niečo z toho, čo sme si hovorili, vás zaujalo a že si doplníte veci na základe tých malých drobností, ktoré sme tu spomínali. No a teraz sa poďme pozrieť k pánovi docentovi. Prevetrať je celkom vtipné slovo aj v súvislosti s našou dnešnou témou a to je nadúvanie, ktoré trápi teda, ako tu vidíme, množstvo, možno aj mamičky, tehotné ženy, asi každého z našich divákov, ktorí nás teraz pozerajú. Poďme k tým tehotným, pretože to sme ešte tu nespomínali, ako to je teda... Bola to aj častá otázka. V podstate treba si uvedomiť jednu jedinú vec, čo všetci aj vieme. Pri tehotnosti dochádza k zmene hormónov, zmene tvorbe hormónov a hormóny ako také majú za úlohu naladiť, nastaviť ten náš organizmus na optimálne fungovanie, okrem iného. A keďže tá nerovnováha tam je, tak tým pádom môže často pri tomto dôjsť aj k nerovnováhe v oblasti pohyblivosti tráviaceho traktu. Čiže je to fakt veľmi častý vlastne jav, s ktorým mamičky budúce sa stretávajú a opäť ten sa dá odstrániť tak parciálne, to značí čiastočne, nie úplne, lebo tú základnú príčinu samozrejme odstrániť nevieme, ale vieme pomôcť. Dá sa odstrániť tá príčina vlastne potom po rode by to malo ustúpiť. Napadla mi taká vec, že keď pýcha často v boku, môže to nejako súvisieť s nadúvaním? No, samozrejme. A to je aj ten druhý bok. Prvý už som ukazoval, že tu na črevo máme zafixované a v druhom boku tiež. A toto ja som len tak spontánne ukazoval. Tam to presne aj pacienti tam to ukazujú. To je ten bok druhý, kde to črevo je v určitej polohe proste dané nemenné a tým pádom opäť, keď máme nemennú polohu, viacej plynu tlačí, boli a presne to je ono. Čiže pod jedným, pod druhým, áno, ten plyn to môže robiť. A keď si zacvičíme brušáky trebárs, tak to by mohlo uvoľniť? Môžeme trošku uvoľniť, ale skôr prirodzenejší je ten taký pohyb celého tela. Čiže v podstate, alebo rýchlejšia chôdza, alebo jogging, alebo jak už komu je čo milšie. Takú zaujímavú vec ste hovorili, že to súvisí, alebo to môže byť aj prejav potravinovej alergie. Bola tu aj jedna otázka a na to sme vlastne zabudli, čiže ďakujeme aj divákovi, že nám to pripomenul. Jedna z príčin možných, prečo je nafúkovanie, je ozaj aj alergia na jednotlivé zložky potraviny. A v dnešnej dobe našťastie už tak nám pokročila táto naša múdra veda, že vieme z krvičky zistiť konkrétnu potravinu, ktorá ozaj u daného človeka nerobí dobre. A zároveň existujú rôzne také v podstate možnosti, inými slovami skrátke povedané, vám vedia nielen povedať, že no dobre, tak tu 23 potravín, ale čo potom s tým chudák človek má robiť, lebo zrazu zistí, že pomaly nič nemôže jesť. Ale vedia už vám aj zložiť váš jedálny lístok. Čiže inými slovami z tých potravín, na ktoré relatívne telo bez problémov ich toleruje, vám vedia zložiť, povedať pondelok, dajte si toto, mal by ste mať bezproblémový deň, útorok toto. A to mi zloží nejaký počítačový program? V podstate, inými slovami, áno, je to súčasť programu, ale v prvom rade tam je jedno imunologické vyšetrenie, kde sa urobí test na vyše 100 druhov potravín, plus všetky možné také tie éčkové záležitosti a tak ďalej. A následne vlastne ten program potom toto vyhodnotí a urobí vám taký vlastne na vás ušitý na mieru dietný. A to, čo ste ale hovorili, že to vyšetrenie, ktoré teda nejako určitú moju alergiu, je náročné, alebo stačí jeden jediný odber krvi, lebo pamätám si za mojich mladých čias to bolo dosť náročné zistiť. No, našťastie už to je z jedného odberu. Jeden odber krvičky a toto sa dá. Presne to vyjde. Áno.
Tak a keď potom vylúčime tie potraviny, na ktorých sme alergickí, tak je šanca, že teda sa to nadúvanie stratí. No, samozrejme za predpokladu, že není tam žiadna príčina, takzvaná, to sa volá, že organická. To je to, čo sme si hovorili, že existujú ochorenia žlčového a tak ďalej. Ale to je jasné. Áno, samozrejme. Potom, hej, a veľa ľudí spokojných odchádza, že konečne našli ten jedálniček, lebo tá trpezlivosť je naša najhoršia vlastnosť, tu máme každý tak nastavený nižšie a preto každý si povie, no tak odskúšal som 2-3 veci a nedarí sa mi. No kedysi sa to takto robilo, že ste vlastne nič nejedli, 1, 2, 3 dní a potom ste nabalovali potraviny a zisťovali ste potraviny. No, len na to není čas dneska. Dobrá správa teda pre tých, ktorí roky neboli na vyšetrení na alergiu na potraviny, že už je to dneska stačí jeden odber a je to vybavené. Keď ste hovorili o hormonálnych zmenách, teda, ktoré nastávajú v tehotenstve, ale hormonálne zmeny nastávajú aj v menopauze, tak môže aj toto obdobie ženského života nejako súvisieť so zvýšeným nadúvaním? Áno, jednoznačne. Určite to je ďalšie obdobie, kedy sa veľmi často stretávame, tie pacientky k nám častejšie prichádzajú s týmito problémami, takže... Ale to trvá, to obdobie menopauzy trvá dosť dlho. Trošku dlhšie, no a tam je potom viac času na to odskúšanie. Treba skúšať, ale sú dobré správy, že teda jednak je to strava, jednak sú lieky a možno poteší aj to, že nie ste na to sami, pretože každého takýto problém trápi. A ešte trápi ďalších divákov, ktorí vám píšu, tak ak sa dá, tak poprosím, keby ste odpovedali. Prepáč, ja použijem tvoje, že skúšať. Aj myhalnice umelé si treba skúšať, teda umelé riasy. Takže, Pálko, videli sme